Jo, takže čaute, moje meno je Pitičko a dneska vás tu vítam u ďalšieho videa a na tomto serveri. Dosť som pokročil, mne sa nenahrávalo, akurát. Mám už full netherite. Vy si možno poviete, že som si to nagivoval a takto. Povedali, že toto všetko som si nagivoval, ale keď veríte, ten verí a proste bude mi veriť, že som si to sám naťažil, lebo som bol fakt v nedri, ťažil som. Dokonca ešte pickaxe so siloktačom mi padol či zničil sa, kým som ťažil. No, je tu plno noviniek a chcel by som vám popriať všetko dobré v novom roku a dúfam, že ste oslavili. A ďakujem vám všetko, čo ste spravili v tom 2023. Ďakujem vám veľmi pekne. Vážim si to, že 51 odberateľov, či 52? No to je jedno. Ďakujem vám ešte raz veľmi krásne. Ja si to cením, budem sa snažiť vydávať častejšie videá, len teraz to nešlo, lebo proste to nešlo, lebo som musel s rodinou byť a takto proste, chápete, sviatky a takto. No, vylepšil som si trošku basku, ako vidíte mám tu axolotla a ja vám dám veľmi nádherné meno on má. Čakaj, hneď uvidíte. Akože vodná ryba. Dokonale, čo? Ja viem. Nemal som nápady na mená, tak som si proste dal originálne niečo. No, si trošku poupgradil aj túto dedinčanov, sa snažím už vyupgradiť. Kokos sharp, ale toto není zlý toto není zlé, toto sa cení. Len najprv by som mohol získať tých 45 dia. Či koľko to bolo, sa mi zdá, že toľko. Ale nevadí. Postavil som si taktiež sugarcane farmu, automatickú a aj na obilie, čo som hovoril. Takto to teraz vyzerá. Není to plne automatické, akože takto zber je automatický. Ono to vypustí sa takto. A to potom ukážem, keď bude to hotové všetko. Vyrastené. Ono sa to vlastne, tie pistóny dajú dole. Ono to sa zaleje vodou a všetko to ide tuto do čistky. Vstup iba s motikou. Oh shit. To je jedno. Keď chcete vidieť redstone, tak ono to ide vlastne takto. Takto. Ja viem, tuto to už začína byť zložité. Tuto som to vymyslel tak, že som to dal na trapdory, lebo mne to proste nešlo tam inak dať tú vodu, lebo by mi to spláchlo redstone tam dole. A to som práve že nechcel. A bloky, to je proste to je jedno, aj tak by mi to spláchlo a nefungovalo by to. Preto som dal takto trapdory a redstone je zaujímavo vymyslený, ja neviem, kto tomu môže chápať. Ten, kto sa vyzná, tak ten je fakt frajer. Ten, kto sa vyzná do redstone. No a presne takto to funguje, ľudia. Už ste aspoň videli, že takto proste to vyjde sem a z týchto hoprov to ide do čistky. Dedina mojich dedinčov. Som proste policia z KFC. Dobre. Janči. Sekerka, loptoš a edukátor stromov.
lebo ten dobre, tak to má aj svojho parťáka, len som ho zatiaľ požičal bratrancovi. A inak ešte mám tu líšku, ktorá žere kameň. Neviem prečo, ale žere ho. Volá sa prefarbený pes. A získal som ťavu a volá sa Tavo. Hey guys, what's going on? Áno. Ďalej, tuto som urobil, neurobil, ale vlastne urobil tuto takto priekop k bratrancovi, lebo chcel to mať prepojené, tak hovorím why not. Tu on má prasatá. Tuto má diamanty, tu má sklad, tuto má levitujúci levitujúcu čestku, random dvere. Nice. Tuto je sekerka a bebe. Lebo tam bolo, že bebe, či tuto je bebe a tam je dobre. Lenže ono to malo byť, že bebe, dobre a ešte jeden by sa mal volať, že ráno. Len ja som ho mal a mne sa omylom dostal zombík do bejsky a namiesto 2 villagerov tam bol, že jeden zombík. A tuto máme, že ja neviem. Neviem prečo proste, ale... Why not proste. Tuto mám ďalej enchanty. Keď sa pýtate, že jak som to spravil, tak neviem, či je to mod, alebo neviem proste. Ale na to servery funguje tak, že stlačíte shift a dáte lavím. Teraz už s tým môžem narábať, teraz už to môžem vyťahovať. Takto. Keby ste sa pýtali, čo to je za knižku, tak to je knižka mojej smrti. Oh shit. Tak. A tuto mám Fire Protection, Unbreaking 2 a neviem čo je ten. Tuto máme Music. Tuto máme CDčka. Neviem proste padol mi. Tuto máme Weed. Ako nie je Weed, ale... No proste obilie. Tu máme stejky, som si dal tu piesok, lebo neviem kam ho mám dať, tu sweet berries. Vidíš? Ideme nakrmiť lištičku. Či prefarbeného psa, sorry. Tak. Tuto mám redstone, sorry. Tuto mám z netheru, čo som získal, už som našiel neviem rozprávať. Blaze rody sú magmak. Proste magmak. Magma bloky. Z netherward a tu mám moje diamanty. I don't know. Tu mám lapis, tu som bol bezčne, preto mám tie bloky zlata. Tuto mám bordel, to si ešte musím upratať. Som začal, aj tuto som mal, ale už si začínam upratávať, lebo aj ironu mám pomerne veľa, len treba vypiecť. Potom tu mám kameň, tu mám cobblestone, stony, tough, diorit, granite, proste chápeť, čo myslím, andesite, stone brick stairs, gravel, tuto mám rôzne nástroje, pec, smooth stone, cobble deep slate, tu mám blbosti z dreva. Theo zabil skeletona a hneď mu to bol prvý skeleton a padla mu hlava. Že máme hlavu. Už. Jak sa s tým robí?
Ale keďže sme pri tom, mohli by ste dať odbera zvonček. Čo vy na to? I'm cringe. No, ja som si tu postaval takéto, no proste tu sa ide do... Kde sa proste ťaží a takto, kde mám branch mine a proste a ide sa dole, uí, áno, mám tu trošku tmu. Daj. Like. Víš, ale ja som to pomala. Tak. No to tak, ale keď ideš hore, či vy... Prdele. Keď idete hore, tak proste idete hore, ja keď nečakané, čo? To ste nevedeli. Ja viem. Že... idem vám poukazovať, že čo tu majú ostatní zatiaľ. Tak teda dúfam, že nemusím nikam toto. Oh shit. Nazdar ty. Ender. Neviem. Ender. Tu má posteľ, môj bratranec. Áno, vy ste toto už videli, ja viem. No. Ja sa asi pozriem najprv k môjmu... A pozrite, čo mi spraví za chvíľu. A, som tu. Jaké rýchlo, čo? Nie, to nebol strih. Tak poďme sa pozrieť že jak to má. Neviem, sorry, ak odhalujem niečo. No, späť. No, a tuto má on vlastne dom. A proste, I don't know, tu má axolotla. Ktorý mu len tak krúži. To proste je cute, ale I don't know. Má tu ovce. Má tu melóny. Nie tie melóny, tieto melóny. To dajú jesť. Ups. Tu má enchant table. Odo mňa. O čo? A tu má portál. Pekné si myslím, ne? Tu má výťah, jak ja. Takže, a táto, čo vám ukážem hneď, tá farma, tá je brutálne efektívna. Neviem, odkiaľ sa to naučil. Možno potom na videu vám to ukáže. Neviem. Možno ne. Ale keď si túto chvíľku postojíte a počkajte si. A vám toto vystrihnem. Nemusím čakať. A mám opravený krumpač. A ešte mám z toho dokonca aj náboje. Náboj. Ja som celý náboj. Šípy. Ale je veľmi efektívna, síce trošku musíte počkať, ale keď to viete urobiť, že AFK, že spôsob, že vás to bude dávať len tak hore, potom dá vás to dole. Potom ak nájdem na internete, tak ukážem. Ak ne, tak musíte si domyslieť. No a takto vás bude hádať furt dookola a zostanete tam hore, potom len takto a bude to podľa mňa viac efektívnejšie a nemusíte sa vôbec nič robiť podľa mňa a neviem, je to podľa mňa super, ale aj toto je dobré. Ale akože keď čakáte, tak môžete pozrieť TikTok alebo tak proste. Alebo moje videá. Ha. Ja si robím zrandu. Pozerajte koho chcete, ja vás nenútim, aby ste pozerali mňa. Pozerajte si ľudia známejších youtuberov ako som ja.
ale ja som veľmi rád, keď u mňa ste najlepší človek asi. Keď mi dáte odber a pozrite si videá. Ja budem mať vás rád do konca svojho života. Budem vás spomínať. OK, toto by bolo. A idem domov. Ale toto je akože dobrá farma na kosti aspoň. Alebo na bone meal, alebo takto. A... No... Nič asi také nového sa moc nestalo. Nič asi také nové sa nestalo. Neviem, čo by som tu ešte také mohol ukázať. No, to už asi bude všetko. Joba, ešte ľudia. Ja keď som toto stával, tento výťah dole, to bol taký pain to robiť. Lebo vy ste totiž to museli odtiaľto ísť s kelpami, furt hore. A furt ste sa topili, ja som sa stihol dvakrát utopiť, pozerajte. Čakaj, niekde som to mal. Pitie drought. Ešte, a tuto. Drought. Tam sa stihol tuto dvakrát utopiť. Len kvôli tomu, lebo ono vás to teleportne za 5 sekúnd až domov. Čiže, ale najlepšie je to v Netheri. Lebo keď spadnete do lávy, tak ešte nejaký čas tam máte. Hodíte si, napíšete tam, že lomeno home. Ste potom doma. A potom sa zachránite si všetky svoje veci, celý svoj inventár a budete najšťastnejší človek momentálne asi na zemi. Takže, jop. Takže, tak, hej. Nevím. Takže, ak sa vám video páčilo, nezabudnite like. Ja viem, dobre, ticho som. Čaute.